Sme vo vesmíre sami? Určite nad tým premýšľali mnohí z vás. Viacerí sa zhodujú, že predsa v takom nekonečnom priestore nemôžeme byť jedinými živými bytosťami. Už aj vedci priniesli informácie, podľa ktorých existujú planéty, kde sú veľmi podobné klimatické podmienky ako na Zemi. To znamená, že je tam možný život. Otázkou však je, či sú iné formy natoľko inteligentné a vyspelé, aby si mohli zostrojiť prístroje, ktorými by sa na našu planétu dostali. Za posledné roky sa množia pozorovania UFO, teda neidentifikovateľných lietajúcich objektov. Sú to skutočne vesmírne lode mimozemšťanov, alebo len výplody našej fantázie? Miroslav Karlík slúžil ako vojak protivzdušnej obrany štátu. Bolo to v 60. rokoch. Strážili slovensko-rakúsku hranicu. Počas svojej služby mnohokrát na vojenskom radare zaznamenali objekt, ktorý nevedeli identifikovať. Bol síce vo veľkosti lietadla, ale pohyboval sa spôsobom, akým nedokáže letieť žiaden stroj, ktorý vytvorila ľudská ruka. Behom zlomku sekundy dokázal zmeniť výšku i smer. V tej dobe sa však všetky takéto prípady všemožne utajovali a kamuflovali. Pre Miroslava Karlíka to boli impulzy, prečo začal intenzívne bádať a venovať sa celoživotne tejto problematike. Odjak živa som sa zaujímal o tieto veci, ako keď som sa naučil čítať, čítal som len vedecko-fantastickú literatúru, ktorý sa mi ešte nehovorila sci-fi. No a počas vojenskej služby som mal teda to šťastie, alebo možno to bolo poslanie, ja tomu hovorím, ale zase nechcem sa povyšovať, že som slúžil v armády, ktorá neustále sledovala vzdušný priestor pomocou radiolokátor, ale aj pomocou hlások vidových. Na hraniciach medzi Jarovcami a Gajarmi sme mali rozmiestnené radiotechnické hlásky, na ktorých stál hláskár a hlásil všetky prelety cez hranice. No a počas týchto služieb, jednak na tom sále ako kreslič, pátrač kreslič, kde sme mali súčasné paralelné obrazovky z radiolokátorov, to znamená, že to, čo bolo na obrazovke, som videl aj ja, sme mali niekoľko situácií, kde vlastne objekt alebo cieľ odbornej terminológii, ktorý sa objavil, prekonal obrovskú vzdialenosť za fakt neskutočný čas. Vedeli sme, že jeden štvorec, keď prejde za minútu, je to predstavuje 900 km rýchlosť, keď tých štvorcov robil 15 za minútu, tak si viete predstaviť asi, aká rýchlosť to bola. Z tejto situácie sa vždycky urobila tzv. Oleáta, to znamená záznam mimoriadnej udalosti, ktorá sa uložila do archívu. Podobné lietajúce objekty som vydával na vlastné oči. Pôsobili sme na hraniciach a našou úlohou bolo sledovať oblohu, či hranicu neprekročia nejaké lietadlá. Celé dni a noci sme teda museli hľadieť do neba. Počas mojej služby som niekoľkokrát zazrel kruhový objekt, ktorý sa pohyboval po oblohe. No nebola to ani družica a ani žiaden typ lietadla. Predmet sa pohyboval veľmi rýchlo a neustále menil smer. Spôsob, akým to robil, ma zarazil. Pochopil som, že to nemôže byť stroj z nášho sveta, vytvorený ľudskou rukou. Všetky tieto prípady sme museli samozrejme okamžite hlásiť. Na verejnosť sa však žiadna správa nedostala, pretože všetky informácie podliehali prísnemu utajeniu. Tam som získal prvé skúsenosti s takýmito objektami, bavil som sa o tom s kamarátmi. No a vlastne v 76. už keď som sa presťahoval do Trnavy, som mal prvý kontakt, prvé stretnutie s objektom, ktorý padal do kategórie UFO. Prišiel rok 89 a v 90. roku
sme sa stretli partia a založili sme klub v Trnave. V marci 91 sme ho oficiálne prihlásili na ministerstvo vnútra po určitých skúsenostiach, aby neboli problémy. Rozbierali sme okolo 340 hlásení, ktoré sme zaradili do databázy. Ono ich bolo možno 1000, ale tie všetky sme vyradili z určitých príčin, robili sme to určitou analýzou map v klube ľudí rôzneho zamerania, rôznych odborností, rôzneho vzdelania, ktorí majú dostatočné skúsenosti na to, aby vedeli uhodnotiť, či už rozprávanie, máme lekárov, máme fyzikov, máme psychotronikov a iných. Vlastne to je také posudzovanie toho javu a vždy evidujeme len jav, ktorý aspoň dvaja nezávislí pozorovatelia popísali. V blízkej obci Špačince videlo niekoľko obyvateľov elipsovitý objekt, ktorý svietil. Zdvihol sa do vzduchu a odletel smerom na Trnavu. Potom priletela stíhačka. Neskôr som zaznamenal pozorovanie dvoch Trnavčanov, ktorí vlastnia obchod. Keď ho zatvárali, zaskočilo ich svietiace teleso, ktoré sa pohybovalo po oblohe. Šokovaní pozerali na nebo. Objekt po chvíli zmizol. Jedna členka, ktorá nám nahlásila svoje pozorovanie pri rozvesovaní plagátov svojej skupiny, ktorá chodila po dedinách hrávať, prišli do obce Pečenadi, nakoniec dediny, kde bol vývesný priestor a v zápäti tam prestal nádherný objekt elipsovitého tvaru. Ona vystúpila z auta, muži, bohužiaľ, ostali sedieť od strachu v aute, ona išla stále za tým objektom, objekt zhruba 0,5 metrov nad zemou stál, prišla na niekoľko metrov alebo niekoľko krokov objektu a títo si sa báli, tak proste ho stiahli do auta a rýchlo upalovali preč. To mi ona vyrozprávala, v zápäti mi povedala, kto bol v tej posádke, rozprávala mi to v roku 2002, tak som si tých ľudí vyhľadal a pre dôkaz, že skutočne si nevymýšľa, som tých ľudí znovu vypočul a presne v podstate mi vypovedali to isté, akorát s tým, že oni z toho auta ozaj nevystúpili zo strachu, sa báli, nevedeli, čo to je. Totiž interakcia s vecou, ktorá nie je pozemského charakteru, je iná. Prišlo obdobie, kedy sa začalo hovoriť o kontaktéroch, to je velice najdiskutovanejšia kategória ufológie, kde veľa ľudí si myslí, že má kontakt, ale má kontakt akorát so svojím podvedomím, ale sú skutočne ľudia, ktorí zažili kontakty, boli určitým spôsobom buď telepaticky alebo inak kontaktovaní a rozprávajú rôzne odkazy, rôzne poznania, videnia. Je to kategória, ktorá sa veľmi ťažko obhajuje. Patrí do nej kategória únosov. O tom sa tiež veľa hovorí, ale máme i na Slovensku takéto zážitky.